takže začni. Čaute, vítajte v Super Trikoch. Ale musíš sa pozerať tam. Čaute, toto sú Super Triky. Toto je môj syn Maťo. A toto je môj otko Martin. Máme ako druhý bod. Čo to sú super triky? Triky sú... Alebo ty povedz, čo sú to super triky? Čo sú to super triky? A pozeraj sa tam. A pozeraj sa tam. A povedz to nahlas. A povedz to nahlas. Čo sú to super triky? Čo sú to super triky? To sú to super triky. Super triky sú to, čo kde ukazujeme veci, Vystri sa. Super triky bude náš videoblog, v ktorom chceme ukazovať skvelé veci, ktoré môžu robiť rodičia so svojimi deťmi. Alebo naopak, alebo deti so svojimi rodičmi. Napríklad rôzne technologické hračky, gadgety, taktiež outdoorové aktivity. Natáčajte svoje videá. Natáčajte svoje videá, natáčajte svoje triky a posielajte nám ich. Presne tak. Takže budeme veľmi radi, ak niekto natočí lepšie triky, ako sú tie naše. Neklop. Sledujte super triky. Sledujte super triky. Sledujte super triky. Takže sledujte super triky. Sledujte nové gadgety, ktoré vám predstavíme, nové super vecičky. A posielajte svoje nápady. Ono mi to nenahralo. Musíme ísť ešte raz. Nie!